A najnovšie všetci zástancovia zdravej stravy prestali variť. Prechádzajú na surovú zeleninu a hovoria si vitariáni. Zaradil sa k ním aj spevák Miro Šmajda. Ja v prvom rade to nerád označujem, že som vitarián, alebo mne to príde potom ako taká škatulka, on je vitarián, on je toto. Ja sa týmto zaoberám skutočne od 18 rokov a chcem, ja neviem, viac menej niečo dosieliť, rád pozorujem svoje telo a pre mňa je to akoby taký experiment. Keď mám niečo, akoby na niečom sa učiť, niečo skúšať, tak najlepšie je to robiť so svojím telom. Miro sa netají, že vitariánstvo je aj dobrým spôsobom chudnutia. Za posledného pol roka sa výrazne zmenil. Zhodila 16 kg. Nie je to už zdraviu nebezpečné? Tak dúfam, že áno, že to je nebezpečné, pretože väčšinou na nebezpečných veciach človek sa učí a prichádza na... Nie, ja si myslím, že to nie je nebezpečné. Sociologička upozorňuje, speváci a herci sú idolní a fanúšikovia ich radi napodobňujú. Tak vypustím do sveta medzi mladých ľudí istý vzor, typ model správania, model chladu, model životného spôsobu. Môže sa stať, aj to stáva, že istá skupina mladých ľudí ho bude nasledovať a bude ho nasledovať do dôsledkov. Tak ja hlavne akoby nikoho do ničoho nenútim, to je prvá vec. A druhá vec, keď niekto chce niečo také skúsiť, tak určite by to mal spraviť. Skutočne, pokiaľ by nebol verejne známou osobou, nebol by popovou hviezdou, je to len jeho osobná vec, ale pokiaľ teda je jasné, že má vplyv na stovky a tisíce, nielen mladých ľudí, napokon je celkom možné, že tento model môžu nasledovať aj ľudia v dospelom veku. Musí si byť vedomý týchto možných dôsledkov aj tej zodpovednosti. Ak chcete vyskúšať vitariánstvo, tak do toho. Ale najskôr si o tejto forme stravovania preštudujte čo najviac. Jedáva sa čistá surová strava, tzv. Raw food. Tie benefity si myslím, aspoň ja, je to môj osobný názor, nevychádzajú tak z tej surovej strany, jak teraz tej najvyššej. Rizika sú spojené s tým ohrozením jednostranného stravovania u ľudí, ktorí sa nedostatočne venujú aj tej teórii toho stravovania, že môžu mať nedostatok niektorých citlivých živín, akými sú vitamín B12 alebo vitamín D. Prečo surová strava možno ozaj nie je zdravotne najlepšia alebo najvýhodnejšia je ten, že z takého jedálneho lístka vypadne veľmi veľa veľmi užitočných a dôležitých potravín. V podstate strukoviny už musí vyhodiť z jedálneho lístka, pretože tie sa surová strava nedajú jesť. Vitariáni o tom nechcú ani počuť. Klíčia, mixujú, odšťavujú, sušia. Určite to odporúčam kvôli tomu, že je to zdravé, je to časovo absolútne nenáročné. Určite je to o vitamínoch, o zdraví, o zdravom životnom štýle, o energii. Zeleninu varíme preto, lebo v podstate všetko, čo uvaríme alebo upečeme, tak vlastne všetko zabijeme. A na čo je mŕtvu zeleninu? Vždy je to nejaký subjektívny názor, ale neexistuje nejaká univerzálna cesta alebo nejaký univerzálny vzorec, že toto je správne a keď pôjdeš touto cestou, tak budeš zdravý, budeš úspešný, budeš šťastný. Je pravda, že o Mirovi Šmajdovi sme toho počuli už kdečo. Od vlasov, oblečenia až po frajerky. Mení mená a hudobné štýly. Rád sa ukazuje, je stredobodom pozornosti. Netrpezlivo však od neho čakáme na hudbu, ktorú budú hrať rádia. Aby sme sa mohli rozprávať o tom, čo spieva a nie o tom, čo má na tanieri. Miro, kedy už konečne príde veľký hit? To vyzerám až tak idiotsky, že by som si toto vymyslel behom jedného dňa a potom prišiel do Reflexu a začal o tom rozprávať. Prosím vás.